Ahojte, ja sa volám Miško. V dnešnom videu budeme robiť raketu a pôjdeme do vesmíra. Tak, do vesmíru. Tu dáme prvú vec. Potom tam musím dať odpájač. Tento stredný tam dám, lebo ten je akože najlepší. A po druhé tam dám toto. No, lebo potom sa mi to bude odpájať. A ešte si tam nemôžem zabudnúť dať motor. Dám tam asi ten väčší. Či? Asi väčší. No. A teraz bych tam dal asi jedno krídlo. No, také najmenšie. No, takéto. Asi ho dám aj 3-krát. Tak už ideme na to. Ja budem do toho fúkať. Naplno. A ideme. Dobre nám to ide. Už by som trochu radšej spomalil. Si trochu pridáme, lebo to je úplne... Dobre nám to ide. Teraz máme iba tú poslednú kabinku. A sme vysoko. Sa mi páči, že sme takto vysoko došli. A už budeme asi aj padať za chvíľu. Lenže ešte sme nad zemou už skoro sme 50 000 metrov nad zemou vo vesmíre. 53, no. Sme dosť vysoko. Stadiaľ sme prileteli z tej malej pláži. Tam čo je. A troška to je... Moc sa mi to už ani nepáči. S týmto. No, lebo to je také divné. Teraz budem tu strašne dlho takto. Tak. A už padáme. A bude to trochu dlhšie. Bez toho motora. Ale dobre.
tu som ja. Teraz vybuchnem. No. Toto bude výsledok. Tak ahojte, uvidíme sa v ďalšom videu. Ahoj.